Súhrn kultúrneho programu, ale aj spomienka na tradičnú kultúru boli spojené v novomestskom jarmoku a v jeho neopakovateľnej atmosfére. Typicky tým, že sa predáva už burčiak, čiže je to taký prvý z jarmokov, kde sa ponúka tento obľúbený mok. Ľudia majú radi jarmočné špeciality. Je tu dobrá technicko-zábavná činnosť, takže to je to, čo ľudia vedia, že v Novom meste nad Váhom nájdu. Jarmok je určite jednou z tých hlavných aktivít, ktoré sa počas roka konajú v Novom meste nad Váhom, pretože ho naozaj navštívi veľmi veľa ľudí, ale na druhej strane je to veľa ľudí, ktorí sa starajú o prípravu tohto jarmoku. Prípravy na toto veľkolepé podujatie začali niekoľko dní vopred, kedy boli zapojené všetky zložky mesta. Minulý rok to bolo možno 30 000 ľudí, návštevníkov jarmoku a verím, že tento rok ich nebude menej, čo je nie k nám nič zlák, že práca organizátorov a všetkých, ktorí pripravujú novomestský jarmok, že nevyjde na zmar. Pevne verím, že aj tohto ročný 38. novomestský jarmok bude úspešný a som rád, že takéto tradície sa zachovávajú aj tu v Novom meste nad Váhom. Zažiť nefalšovanú atmosféru trhov a načerpať inšpiráciu prišla aj návšteva združovného mesta Uherský Brod. Som moc rád, že nás pán primátor pozval na už 38. novomestský jarmark a je to skvelá příležitost, kdy můžeme opět navštívit nové město z toho našeho družovního města Uherský Brod, trošku si vzít inspiraci k nám, protože se snažíme, abychom i ty naše jarmarky, které máme, aby byly tak krásné a hojně navštěvované, takže snažíme se získat ten recept pana primátora, jak to dělá, že sem přitáhne tolik návštěvníků a tolik prodejců. Počas troch dní lákajú návštevníkov ukážky ľudových remesiel, práce šikovných rúk košikárov, rezbárov, medovníkárov či pouliční umelci. Samozrejme nechýbali tradičné jarmočné dobroty ako lokše, cigánska pečienka, klobásy, ale aj sladkosti rôzneho druhu. Pečienka, kačacia, husacia, dobre je to tu. Robím francúzske palacinky, sú plnené čokoládovým krémom alebo jahodovým džemom, čučoriedkovým džemom. Jarmočníci mali príležitosť si nielen nakúpiť, ale sa aj zabaviť spolu so svojimi deťmi. Je to záujem ako vždy pre detičky, pretože majú to radi a je to pre nich zábava, tak ako aj pre mňa. Tak ako vždy na jarmoku, záleží to aj od počasia, aj od solventnosti, ale najviac to záleží, v akej nálade príde zákazníčka. Veľmi sa nám páčili kolotoče, v akom sú množstve ľudia si to užívali a je to veľmi dobrá atmosféra. Na jarmoku sa mi najviac pečie kolotoče. Je tu veľa ľudí, stánky, atmosféra dobrá a všetko, ako má byť na jarmoku. Aj tento rok si bohatý sprievodný program našiel svojich priaznivcov medzi deťmi i dospelými. Novomestský jarmok priniesol návštevníkom 3 nezabudnutelné dni plné zážitkov. Pre Západoslovenskú televíziu Ľubica Gondárová a Peter Horniak.